ako to vlastne bude, keďže máme tu nový týždeň, alebo teda nový týždeň je pred dverami. A tým pádom budeme dostávať aj extrémne dôležité správy pre trh ako taký. Pondelok by sme mali mať, ja nechcem povedať, že pondelok by sme mali mať pokoj. Pondelok by sme mali mať pokoj, čo sa dát týka, ale podľa mňa bude lietať market, a to hlavne skrz toho, že proste príde otváranie S&P 500 marketu, takisto aj dolarový index, Ázia a proste všetko, hej. A každý bude panikáriť a prakticky robiť to, čo sa, alebo teda reagovať na tú situáciu na markete, to ako dopadol víkend, hej, správy z víkendu, keďže cez víkend sme tu mali, ako som hovoril, veci okolo tých taríf. Čo sa týka útorok vyzerá to tak, že máme predsa len dôležité dáta a tým je Jobs Opening, čiže uvidíme, že aké čísla tam teda prídu, očakávania sú 7,7 milióna, no a následne streda. Streda je asi taký ten najväčší deň, kedy máme core inflation a následne hej, z roka na rok a z mesiaca na mesiac a uvidíme, že či tie čísla budú vyššie alebo nie. Zatiaľ teda očakávania sú, že by mali byť nižšie čísla, či už na inflácii, alebo na core inflation, čiže tej jadrovej inflácii, čiže tu si môžeme povedať jednoznačnú vec a je tu zaujímavá vec hlavne tá, že už teraz vidno, aký stres a panika je na markete a teda vieme jednoznačne povedať, že ešte niekoľko mesiacov dozadu by to bolo také, že ak by aj tam prišli vyššie čísla ako očakávané, alebo ako tie predchádzajúce, tak by to nerobilo príliš veľmi s marketom nejakú tú obrovskú paniku, skrz toho, že tá situácia na markete bola v celku pozitívna, hej, market si myslel, že skôr teda keď príde Trump, tak to bude pozitívnejšie naladené a dávali mu tú pozitivitu a hej, nejaké vyššie dáta čiastočné, hej, to by nebol vôbec nejaký problém. Ale teraz, keď market je v totál strese, totál panike, proste každý je tu vyflešovaný, tak market by zareagoval podľa mňa extrémne zle, hoc by prišlo len mierne navýšenie očakávaní, čiže stačí tu mierny pohyb smerom hore a ten market sa zrúti jak dom Českára. Čiže práve preto streda bude extrémne dôležitá. 14, dokonca 13:30 si dávajme všetci teda bacha, keďže tá situácia sa tam bude celkovo meniť. PPI-ka následne prídu vo štvrtok, takisto extrémne dôležité dáta, ale po väčšine už tie core alebo teda CPI-ka ukážu takúto dôležitosť, hej. Čiže streda, štvrtok, už celý týždeň, normálne v piatok bude niečo, v piatok si môžeme oddychnúť, keďže tam nie je nikto, ale v piatok už budeme taký ten market bude červený, že proste všetci stade odídete a budeme tu asi tak traja.